Tak volám sa Margareta Andriková, mám 15 rokov a prišla som z Čachtíc. A čo budeš ukazovať pred porotou? Budem spievať. Ako piesen si vybrala? Od Demi Lovato, Warrior. A ako dlho sa venuješ spevu? No, nejakých tých 6 rokov už určite. A prečo si sa vlastne prihlásila do tejto show? No, to vlastne ono ani nebol môj nápad, ale naši chceli, aby som to proste vyskúšala. Tak som do toho išla, že však možnosť ma to dokáže posunúť ďalej, alebo niečo. A nerozmýšľala si, že budeš navštevovať umeleckú školu, alebo nejak rozvíja ten tvoj talent? Chodím do umeleckej školy a budem absolvovať na budúci rok. Takže tam sa v podstate venujem aj tomu spievaniu.